naše pokorné prosby za týchto tvojich služobníkov Mareka a Pimel, ktorí pri tvojom oltári spájajú svoje životy. Naplň ich milosťou a upevni vzájomnou láskou skrze Krista nášho Pána. Statočná žena oblažuje muža a on v pokoji prežíva roky svojho života. Dobrá žena je dobrý dedičný podiel, muž ju dostane za dobré skutky ako podiel tých, čo sa boja Boha. Či je bohatý, či chudobný, má pokojné srdce, ich pohľad je vždy radostný. Pôvab úprimnej ženy potešuje muža a jej rozváha ho posilňuje. Citlivá a mlčanlivá žena je dar od Boha, nič nevyváži dobre vychovanú ženu. Svetá a cudná žena je pôvab nad pôvab, neoceniteľná je jedná duša. Ako slnko, čo vychádza svetu na Božej oblohe, tak je krása dobrej ženy ozdobou jej domu. Počuli sme Božie slovo. Marek a Timea, rozhodli ste sa uzavrieť sviatosné manželstvo. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred kňazom a vašimi blízkymi sviatosne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam, je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Marek a Timea, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Chcete si založiť rodinu? Pýtam sa vás pred Bohom a cirkvou, ste ochotní s láskou prijať deti ako dar Boží a vychovávať ich podľa Kristovho evanjelia a podľa zákonov jeho cirkvi? Keď teda chcete uzavrieť sviatosný manželský zväzok, podajte si ruky a pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Ja, Marek, beriem si teba, Timea, za manželku a sľubujem všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím ani v šťastie, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a sliť po všetky dni svojho života. Ja, Timea, beriem si teba, Marek, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ťa budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzatvorili sviatosné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Amen. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáha. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáha. Teraz vám požehnám sľubné prstene. Požehnaj, Pane, tieto prstene, žehnáme ich v Tvojom mene, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovávali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu, zotrvávali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti, skrze Krista, nášho Pána. Vymi tento prsten ako znak mojej lásky a vernosti, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Marek, prijmi tento prsten ako znak mojej lásky a vernosti, mene Otca i Syna. A sestri, milí svadobní hostia, dovolte mi, aby som mal predstavil teda už novou manželov, Mareka a Timeu, a toto je prvý novomanželský bosk.
Cause you are the reason.
Obrovský potlesk. Takže takto prvý novomanželský tanec a my pokračujeme ďalej, začína prvé tanečné kolo. Takže kto má tancovať? Ideme na to! Thank you.
Používanie jednej bohatej slovnej zásoby. Z jazyka vypadávajú slová ako nezáväzný, slobodný, zábava či pravidelný sex. V manželstve sa používajú slovné spojenia navár, pozametaj, dnes nie som unavená alebo nie som v tom tučná. Podľa neoverených výskumov ľudia v manželstve priberajú, muži prichádzajú o peniaze a ženy o krásu. Láska je schopná aj manželstva, spoločného bývania a založenia rodiny. A preto na počet lásky novomanželov Timei a Mareka pripíme si týmto decentným alkoholom. Thank you.